Euronight 477 Metropol železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Čeclav a Gulty, ktorý pokračuje smer Štúrov a Budapešť Jugoslávia Bar pravidelný odchod 6 hodín 5 minút príde k nástupišťu 1 koľaj 1. The International Euronight train 477 Metropol from Čeclav and Gulty, which continues to Štúrovo and Budapest Nyugati Pályaudvar, scheduled departure at 6:05 a.m. will arrive at platform 1, track 1. Medzištátny vlak Euronight 477 Metropol železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Čeclav a Gulty, ktorý pokračuje smer Štúrov a Budapešť Nyugati Pályaudvar pravidelný odchod 6 hodín 5 minút prichádza k nástupišťu 1 koľaj 1. Express 652 Tatran železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Prúdky, Žilina a Trenčín pravidelný príchod 7 hodín 45 minút príde k nástupišťu 3 koľaj 10. Express 652 Tatran železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Prúdky a Žilina pravidelný príchod 7 hodín 45 minút príde k nástupišťu 3 koľaj 10. Železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Gulty a Malacky pravidelný príchod 7 hodín 41 minút bude z prevádzkových dôvodov meškať asi 10 minút. Ohlásená doba meškania sa môže zmeniť. Za vzniknuté meškanie sa ospravedlňuje. Nejde si poskákať trochu. Bratislava, hlavná stanica. Medzištátny vlak Euronight 477 Metropol železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Čeclav a Gulty, ktorý pokračuje smer Štúrov a Budapešť Jugoslávia Pályaudvar pravidelný odchod 6 hodín 5 minút prišiel k nástupišťu 1 koľaj 1. This is Bratislava Station. The International Euronight train 477 Are you a main station? and Gulty, which continues to Štúrovo. This is Bratislava Station a musíme asi povedať Bratislava Main Station. Medzištátny vlak Euronight 477 Metropol železničnej spoločnosti Metropol, nie Metropolitan. a Budapešť Jugoslávia Pályaudvar pravidelný odchod. To je smiešné, keď on poveda, že Budapešť na Pályaudvar. The International Euronight train 477 Metropol to Štúrovo and Budapest Nyugati Pályaudvar, scheduled departure at 6:05 a.m. is now due to depart at platform 1, track 1. Medzištátny vlak Regional Express 2507 linky R20 železničnej spoločnosti Slovensko smer Devícka Nová Ves Alpáko pravidelný odchod 7 hodín 50 minút stojí pri nástupišti 2 koľaj 2 pripravený na odchod. Der internationale Regional Express Zug 25 Richtung Devícka Nová Ves
Gleis Nummer 2, Buddhistin Abfahrt Torgau. Upozornenie na meškanie vlaku Rýchlik 833 Urpín železničnej spoločnosti Slovensko, smer Levice, Zvolen, osobná stanica a Banská Bystrica, pravidelný odchod 7 hodín 52 minút, bude z prevádzkových dôvodov meškať asi 10 minút. Ohlásená doba meškania sa môže zmeniť. Za vzniknuté meškanie sa ospravedlňuje. Upozornenie na meškanie vlaku Rýchlik 833 Urpín železničnej spoločnosti Slovensko, smer Levice, Zvolen, osobná stanica a Banská Bystrica, pravidelný odchod 7 hodín 52 minút, bude z prevádzkových dôvodov meškať asi 10 minút. Ohlásená doba meškania sa môže zmeniť. Za vzniknuté meškanie sa ospravedlňujeme. Upozornenie na meškanie vlaku. Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Kalan. Pravidelný príchod 7 hodín 51 minút, bude meškať asi 5 minút. Ohlásená doba meškania sa môže zmeniť. Za vzniknuté meškanie sa ospravedlňujeme. Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Kúty, Malacky a Zohor, pravidelný príchod 7 hodín 41 minút, príde k nástupišti 1, Koľaj 1. Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Kúty a Malacky, pravidelný príchod 7 hodín 41 minút, príde k nástupištu 1, Koľaj 1. Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Kalanta a Senec, pravidelný príchod 7 hodín 51 minút, príde k nástupišťu 6, Koľaj 1C. Nástupište 6 je pokračovaním nástupišťa 1 vpravo. Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Kalanta, pravidelný príchod 7 hodín 51 minút, príde k nástupišťu 6, Koľaj 1C. Nástupište 6 je pokračovaním nástupišťa 1 vpravo. Upozornenie na meškanie vlaku. Medzištátny vlak Eurocity 280 Metropolitán železničnej spoločnosti Slovensko, smer Kúty, Brno, hlavní nádraží a Praha, hlavní nádraží, pravidelný odchod 7 hodín 58 minút, bude z prevádzkových dôvodov meškať asi 5 minút. Ohlásená doba meškania sa môže zmeniť. Za vzniknuté meškanie sa ospravedlňuje. Attention please. Announcement of delayed train. The international Eurocity train 280 Metropolitan to Kúty, Brno, hlavní nádraží and Praha, hlavní nádraží, scheduled departure at 7:58 a.m. is for operational reasons about 5 minutes late on departure. We would like to inform the passengers that the announced delay time may change. We would like to apologize for the delay. Passengers will be informed in time about any change in the delay. Osobný vlak linky S50 železničnej spoločnosti Slovensko, smer Mezinov a Trnava, pravidelný odchod 7 hodín 55 minút, stojí pri nástupišti 1, tam bolo tretí 10 minút a teraz je 5. Čo zrýchli? Asi. 7 hodín 55 minút, stojí pri nástupišti 4, Koľaj 18, pripravený na odchod. Čo je vlastne? Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Kúty, Malacky a Zohor, pravidelný príchod 7 hodín 41 minút, prichádza na nástupište 11. Koľaj
Sliač Útelí, Banská Bystrica Pesta a Banská Bystrica pravidelný obchod 7 hodín 52 minút stojí pri nástupišti 1 Koľaj 1 Staroštro je radený vozen druhej triedy so službou pojazd námorského Matušín s povinnou rezerváciou miest pre bicykle číslo 6 vozen druhej triedy so službou pojazd námorského Matušín pre všetkých bicyklov číslo 5 vozen druhej triedy so službou pojazd námorského Matušín s povinnou rezerváciou miest pre bicykle číslo 4 vozen druhej triedy so službou pojazd námorského Matušín pre všetkých bicyklov číslo 3 vozen druhej triedy pre cestujúcich s deťmi číslo 2 a vozen prvej triedy číslo 1. Pozorujeme cestujúcich, že v vozne prvej triedy sú povinne miestiekové. O vozne číslo 3 sa